Z nehody podozrenie na ublíženie na zdraví. Vodič v Bratislave zrazil cyklistu, ktorý tvrdí, že ho autom prešiel zámerne. Po slovnej výmene skončil pod kolesami vozidla, ktoré sa pohlo jeho smerom. Podľa vodiča auta ale vraj bolo všetko inak. A on sa pred cyklistami iba bránil. Tento incident sa stal na ceste medzi Záhorskou Bystricou a Lamačom nedaleko bratislavského krematória. Dvaja cyklisti sa vracali z tréningu. Hovoria, že na frekventovanej ceste išli po krajnici za sebou a nemali s nikým problém. Až prišiel biely Mercedes. Prešiel okolo nás a strhol volant úplne do pravej strany a za krajnicu, že nás vyblokoval. Začal nás vytrubovať, samozrejme. No a my sme išli ďalej a vidíme, že stojí na červenej, tak hovorím, tak dobehneme ho a opýtame sa, že aký má problém vlastne a na čo je dobre takéto správanie. A podľa videa, ktoré mali z kamery na bicykli, sa stalo toto. Jaký problém? Netreba pomôcť odkláňať do Jaký cyklistický zrovnaný na ceste? Potom vlastne sa vytočil plný ľavý volant, vlastne dal jednotku a pridal plyn. Ma napravil predkom, padol som pod kolesa a stál mi vlastne kolesom na obidvoch nohách a medzi sebou som mal bicykel. Vodič auta ale tvrdí, že okolnosti boli iné a cyklisti ho vraj na križovatke napadli. Jak ma opnul, keďže ja som onkologický pacient, tak sa nemôžem nehať piť. Takže jediné, čo to bolo, chcel som odísť odtiaľ. Vy ste toho cyklistu nevideli, ktorý bol v tej vašej strane? Nakoľko ma pán z ľavej strany bil, tak som si ho nevšimol. A neviem, čo robil pred môjim autom. Jeden z cyklistov facku priznáva, no hovorí, že prišla až po tom, čo jeho kamaráta vodič zrazil. Ja som potom stál a proste v tom šoku, samozrejme cez okno som mu dal facku, ale potom už som si vyberal mobil a ja som začal volať už teda políciu. Hovoríte, že to bolo predtým, áno? To bolo predtým. Z videa, ktoré nám dali cyklisti pred zrážkou, žiadny útok badať nie je. Niečo má ale v rukách aj samotný vodič. Prislúbil nám to ukázať, zatiaľ sme to nevideli. Tento prípad pôvodne zaevidovali a zadokumentovali ako dopravnú nehodu. Teraz sa ale všetko zmenilo. Predmetná trestná vec bola pôvodne zadokumentovaná ako dopravná nehoda a následne bola odoslaná príslušnému obvodnému oddeleniu policajného zboru pre podozrenie zo spáchania trestných činov, ublíženia na zdraví a poškodzovania cudzej veci. Jeden z cyklistov hovorí, že s týmto istým vodičom mal podobný incident aj pred 8 rokmi. Vtedy sa to skončilo na priestupkovom konaní. Aktuálnu vec polícia vyšetruje, obvinený zatiaľ nie je nikto. Michal Hečko, televízia Markíza.